Karlo má dnes narodeniny. Musíme urobiť oslavu. Čo pripravíme? Chlebíčky. No dobre, môžeme mať chlebíčky. Čo mám kúpiť? Potrebujeme čerstvý chlieb alebo bagetu, šunku, paradajky, vajíčka, maslo, tvrdý syr a olivy alebo červenú papriku. Olivy, paradajky a maslo máme. Dobre. A mám kúpiť aj pivo, minerálku alebo kávu? Nie, nemusíš. Ale potrebujeme víno a džús. A môžeme kúpiť aj nealkoholické pivo. Karlo nesmie piť alkohol, lebo šoféruje. Aké víno chcete? Červené alebo biele? Červené. Všetko? Servítky. Potrebujeme servítky. Môžu byť biele? Môžu, ale ja mám rada farebné. Prosím. Ahoj, Johana. To som ja, Zuzana. Kde si teraz? Práve som v drogérii. To je výborné. Chcem ťa o niečo poprosiť. Môžeš ešte kúpiť mydlo a toaletný papier. Samozrejme. Ešte niečo? Nemáme sviečky na tortu. Majú červené, zelené a svetložlté. Ktoré mám kúpiť? Asi tie svetlé sviečky, pretože torta je tmavá, čokoládová. Dobre. Zuzka, nepotrebuješ šampón, zubnú pastu alebo sprchovací gel? Sú v akcii. Nie, ďakujem. Nepotrebujem nič. Kedy prídeš? O hodinu. Áno, prosím. Johana, kde si? V drogérii. Platím. Čo potrebuješ? Potrebujem kúpiť 4 batérie, USB kľúč a optickú myš. Optickú myš? Áno, optická myš je darček pre Karla. Karlo má nový počítač a farebnú tlačiareň, ale nemá myš. Aha, rozumiem. Tak dobre. Kam mám ísť? Batérie, USB kľúč aj myš kúpiš v Elektre. Dobre, idem tam. Všetko? Áno, ďakujem. Si zlatá. Dobrý deň. Potrebujem optickú myš. Nech sa páči. Máme 2 farby. Čiernu a sivú. Nemáte aj bielu? Nie, nemáme. Tak si prosím tú sivú myš. Ešte niečo? Áno. Prosím si USB kľúč a 4 batérie. Aký USB kľúč chcete? Tento modrý alebo ten zelený? Prosím si ten modrý. Nech sa páči. Všetko? Áno, ďakujem. Budete platiť v hotovosti alebo kartou? Kartou. Musíte ísť vpravo. Tam sú pokladne. Ďakujem. Pekný deň. Aj vám. Milý Karlo, všetko najlepšie. Toto je pre teba. Ďakujem, Zuzana. Si veľmi milá. Všetko najlepšie. Nech sa ti darí. Aj ja ti chcem zablahoželať. Veľa zdravia, šťastia a lásky. Tu je môj darček pre teba. Ešte raz ďakujem. Nový taliansko-slovenský slovník. Ten ešte nemám. A tu je čo? Aha, optická myš. Má veľmi peknú farbu. Ďakujem, Robert. A ešte jeden darček. Nový diár a pero. To je výborné. A ja mám pre vás jednu dobrú správu. Zajtra ideme na koncert Janais. Mám 4 lístky. To je úžasné. Teraz ťa pozývame na malé občerstvenie. Tu je víno. Na tvoje zdravie, Karlo. Ja nepijem. Musím ešte šoférovať. My vieme. Pre teba máme džús a nealkoholické pivo. Tak, na zdravie. Prosím. Haló? Zuzana? Tu je Robert. Ahoj, Robert. Chcem ťa pozvať na večeru a chcem zavolať aj Johanu. Ďakujeme. Kedy? Zajtra večer o 7:00 pred univerzitou. Môže byť. Príde aj Karlo? Nie, Karlo nemôže prísť.
Je... Voda. Ale my s Johanou určite prídeme. Dobrý večer. Čo si prajete? Zeleninovú polievku, pečené kurča s ryžou a červené víno. A ešte zmrzlinový pohár a kávu s mliekom. A vy? Prosím si cesnakovú polievku, rezeň so zemiakovým šalátom. A biele víno a minerálku s ľadom. A ja si dám kuraciu polievku, pečené mäso s kapustou a knedľou. A na pitie? Veľké tmavé pivo. Na zdravie. A na tvoje úspechy. Víno je veľmi dobré, sladké. Ja nemám rada sladké vína. Chutí mi nesladké víno. Nehovoríme nesladké víno, ale suché víno. Aha, ďakujem. Moje víno je teplé. Biele víno musí byť chladené. Prepáčte, prosím, môžete na chvíľu? Áno, samozrejme, slečna. Niečo nie je v poriadku? Biele víno je teplé. Prepáčte, prinesiem chladené. Už som veľmi hladný. Tá polievka je výborná. Chutí ti, Johana? Áno, chutí mi. A čo tvoja polievka, Robert? Nechutí mi. Je dobrá, ale je teplá. Kuracia polievka musí byť horúca. Typický Robert. Vždy má problém. Moje kurča je výborné. Veľmi mi chutí. Juj, tá kapusta je kyslá. Mäso je studené a mastné. Knedľa je stará. Prepáčte, môžem hovoriť s kuchárom? Samozrejme. Moment, prosím. Prosím si účet. Zaplatíme. Spolu alebo osobitne? Spolu. Nech sa páči. Je to 36,50. Prosím, nie je to málo? Nie, neplatíte za pečené mäso s kapustou a knedľou. Ďakujeme. Nech sa páči, 40 eur. Takže 36,50. Ďakujem, to je v poriadku. Ja ďakujem a ešte raz prepáčte. Dovidenia. Dovidenia. Robert, prečo dávaš tringelt? Je to kuchárov problém, nie čašníkov. Čašník je fajn. Krásny večer, Robert. Ďakujeme za pozvanie. Krásny. Pre vás áno. Ale rado sa stalo. Ako idete domov? Ako vždy, najprv električkou a potom musíme ísť autobusom. A ty? Máš tu auto? Nie, neprišiel som autom. Idem taxíkom. Dievčatá, a nechcete ísť so mnou? No to nie je zlý nápad. Je to síce drahé, ale pohodlné. Dobre, tak ideme taxíkom. Mám číslo na lacné taxíky. 02 11 22 33. Dobrý večer. Prosím si taxík na Štúrovú ulicu číslo 8 na meno... Johana, ty ešte spíš? Už 2-krát zvonil budík. Zaspala som. Už je 8 hodín. Kedy máš kurz slovenčiny? O 11:00. Ale o 8:30 mám seminár. Chceš niečo raňajkovať? Nie, ďakujem. Dám si iba pomarančový džús. Džús už nie je, ale kúpila som minerálku. Dobre. Kedy ide autobus? O 10 minút. Ešte to stihneš. Večer ideme na film. Pamätáš sa? Celkom som zabudla. Kde sa stretneme? Pred kinom. O koľkej? O 6:00? Nie, už o 5:30. Dobre. Už letím. Ahoj. Dobrý deň. Prepáčte prosím, že meškám. Nič sa nestalo. Nešiel autobus? Nie. Večer som nemohla zaspať a ráno som zaspala. To sa stáva. Johana, máte už hotový referát? Ešte nie, ale včera som si objednala knihy v knižnici. Tak na budúce.
V galérii je zaujímavá výstava. Večer tam všetci ideme. Idete aj vy? Bohužiaľ, dnes večer už mám iný program. To nevadí. Výstava sa končí v sobotu. Ešte si ju stihnete pozrieť. Johana, ideš na obed? Je 12:30, v jedálni je dlhý rad. Nedáme si niečo malé v bufete? Dobre, poďme. Som už hladná. Aj ja. Dnes som ešte nejedla. Musím si dať silnú kávu. Som veľmi unavená a nevyspatá. Aký máš program? Musím ísť na študijné oddelenie po štipendium. A v knižnici mám objednané knihy a časopisy. Ale Johana, študijné je otvorené iba do obeda. Teraz tam už nikto nie je. Máš pravdu. Celkom som na to zabudla. To je hrozný deň. Je piatok 13. Naozaj? Ešte šťastie, že piatok 13. nie je každý deň. Dobrý deň. Včera som si objednala 3 knihy. Dobrý deň. Čitateľský preukaz si prosím. Nech sa páči. O koľkej ste si včera objednali knihy? Okolo 2:00 po obede. Bohužiaľ, 2 knihy sú požičané a 3. môžete čítať iba v študovni. To je smola. Môžem si odkopírovať jeden článok? Je mi ľúto, kopierka je pokazená, ale v študovni je skener. Aha, aspoň to. A kde je študovňa? Hore, na 1. poschodí. Ďakujem. Nemyslela som si, že piatok 13. je taký hrozný deň. Robert, prečo nemá deň aspoň 48 hodín? Niekto zase mešká a stresuje sa. A niekto chce byť vtipný. Prepáč, Robert, dnes som mala hrozný deň. Prečo? Čo sa stalo? Na univerzitu som prišla neskoro, lebo som ráno zaspala a aj autobus meškal. To sa stáva. Áno, to som už dnes niekde počula. To nebolo ale všetko. Zabudla som na obed s Barbarou, mojou kamarátkou z Nemecka. To ma mrzí. A čo bolo potom? Barbara mi telefonovala a bola veľmi smutná, lebo je v Bratislave iba jeden deň a večer cestuje domov. To znamená, že ste sa vôbec nestretli? Nie, bohužiaľ nestretli sme sa. Netráp sa. Barbara to pochopí.